Toto je ZAPO, takže to, čo bude nasledovať, je iba pre vás, ktorý máte viac ako 18 rokov. Čakajte veľa zábavy, platené partnerstvo, umiestnenie produktov a language, pomerne často za hranicou. Leto je sloboda, zábava, zážitky. Takže vamos, daj si desperados, vychutnaj si každý deň a objav v ňom niečo výnimočné. Otvor sa novým zážitkom a užívaj to, čo príde. S desperados. Priatelia, ďalšia epizóda Afterky. No a predovnou sedí človek, poviem vám to tak, málo čo ma na Slovensku nadchne. A tohto som bol fanúšik od prvej sekundy, keď som to videl. <laughs> Matej Hercek. Čaute, <laughs> čaute. Čau čau, čau. čau. a... Toto je človek, ktorého by som fakt netipoval podľa vizuálu, že, že pôjde do tohto podcastu. No to, začne. <laughs> je to človek, začne. Teraz ma, dobre počujete. ktorý má projekt uh, Jašenie. A ja vám poviem, tak ja som scrolloval Instagram a cez, ty kokšo, tuším, Beku, asi Beku, ktorú followujem, kolegyňa z Európy 2, uh, dala story štvrtok na večer party, ktorá vyzerala jak Boiler Room a hrala sa tam brutálna hudba, bola tam atmosféra, si, že či to je na Slovensku alebo není. A dal som to zdieľať, že tak toto je budúcnosť. A sedí pred mnou človek, ktorý to vlastne celé vytvoril, stvoril a ten projekt sa volá Jašenie a ja som hovoril, že okamžite musí ísť do podcastu. On hráva dlho, on je hudobník a potom sme boli na jednom filme, kde sme sa vlastne stretli uh, uh, film o Nobody Listened a tam sme sa dali do reči a potom, že je strašne výrečný. No proste ideme na to, Maťa Herceg, Jašenie. A dokonca, to je človek, keď ty sa chceš dostať že na pohodu, tak to trvá niekoľko rokov a on si spravil projekt pred pár mesiacmi a teraz hrá na pohode na hlavnom stage. <laughs> ja som si to pozrel tiež. Vôbec som netušil, že niečo také je tu v tejto krajine, ako ten, toto jašenie. A ešte zatiaľ nič nepovedal, iba je ticho. Čo by som povedal, ja, dnes sa to dobre počúva, chlapci. No, a... odpadol som, že, že, toto reálne funguje. No, takže ideme na to. Je to koncept, ktorý trvá dve hodiny. Poďme to prebrať, že od a po Z, tak. jak vzniklo, že počúva, Jašenie... to tak, že ty budeš rozprávať. Dobre. Ja budem hovoriť, že... Áno. Dobre. Presne. Nie. Dobre. Uh, to poďme, som nemyslel ja ironicky, to chcem, som Chcem vedieť, chcem wow. to vedieť od začiatku ja som, ako som ti už aj predtým hovoril, že ja už hrávam dlhšie, ale trošku sa tak nejak ustáloval môj štýl a môj, môj repertoár, že čo by som asi hral a čím by som sa chcel prezentovať a 100% si za tým stať. Ja som začínal úplne, úplne dávno, ako nejaký 14-15 ročný, som sa dostal k elektronickej hudbe cez akože Deadmausa, nejaký progresívny house. A potom to začalo, potom to prechádzalo aj Fakt, že cez nejaké že komerčné veci, uh -huh. keď začínal Martin Gerich za títo ľudia, tak ja som bol na čo, na, ne, na základke. Som to tak púšťal ľuďom, všetci boli, že od, ale to proste, že a od roku, od dva to proste hitlo, ale ja už som to potom nepočúval. Jasné. Ale oni to už potom počúvali a vlastne, no, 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 to boli roky, kedy som aj teba vlastne... Milan spoznal cez, cez, cez rádio, ja som bol vtedy úplne, že som poslúchač, som si kreslil a počúval som pritom Európu 2 a no veľké veci to boli. A potom, potom na strednej som sa dostal k alternatívnej hudbe, ja som od malička aj bol tak vychovávaný a začali sme aj hrať živú hudbu. On no, je hudobník inak. Mám kapelu Tolstojs. ja z toho, čo hovorí, keď sa na ňo pozerám a potom si pozrite, ja odpadám, ja som úplne v prdeli s že to no. je, toto je najväčší král za posledné týždne, ktorého som stretol. A on je hudobník. A poznám hey ťa, no. počká, A žije mež... v Berlíne. Poznám ťa 5 minút, lebo som meškal. 15 minút, takže. A žije v Berlíne. no, nie úplne, žijem v Berlíne, pendlujem medzi Berlínom a Bratislavom no, momentálne. Dobre. Ne, dobre, veľmi ja, malá ámu, aby som sa ja medzi Ružinovom a Vrakuňovom. <laughs> <laughs> no, takže, a potom tak, ešte to si povedzme, že, tento skromný človek získal radiohlavy hej, no my sme vlastne založili kapelu na strednej škole a to tiež bolo super, že proste hneď sa nám podarilo dostať aj na pohodu na Grape. Bez problémov, ja som. No? Mal, ja, som mal, ja som mal proste asi 16, alebo no asi 16 rokov som mal a hral som v KC Dunaj a úplne som bol z toho, že kokos super a to celkom vyšlo, kapela Tolstoy, tá stále vlastne funguje a ja som pri tom vlastne aj trošku produkoval elektronické hudby a tak ďalej. Reálne mám vonku iba jeden oficiálny release zatiaľ ktorý vyšiel minulý rok a teraz je ten čas, kedy vlastne sa tak ustálil ten môj elektronický duch, elektronická tvár, že tak, jak ja som vždycky tak kombinoval presne aj také tie možno trošku známejšie alebo mainstreamovejšie veci, ale zas aj úplne že s alternatívnymi vecami, že, že je to také aj-aj. Mhm. Podľa mňa na tom jašení je to vidno, že je tam aj pár takých proste známejších vecí, a to bolo fantastické, že my keď sme sa stretli, že máš proste úplne otvorenú mysel každej veci, že si si prešiel rôznym spektrom elektronické hudby a ja strašne mám rád ľudí, ktorí neškatulkujú a ktorí vôbec, že aj cez komerciu si prejdeš k alternatíve, opäť sa vrátiš a jakože cykli a toto sa mi presne páčilo a takto asi máš aj ty podľa všetkého. Hej, a ja to úplne milujem, ja to nemám fakt rád, keď sa škatulkuje, keď sa odsudzuje, keď sú v hudbe predsudky, najviac milujem, keď príde niekto mainstreamový a zrazu vyťahne nejakú úplne alternatívnu vec. Alebo to som, som ja. Vráti sa k alternatívnemu zvuku, <laughs> alebo, alebo možno aj naopak, že mne sa páči také nejaké to prepájanie, oslovovanie rôznych publik a konieckon som, že furt je to proste o hudbe a je to jedno, že ako to ten človek uh, myslí, že či to myslí za, za účelom Biznisu, alebo hmm. nie, ale podľa mňa ide o tú hudbu hlavne. A proste sme sa rozprávali o tej Swedish House to bola vlastne v tých mojich uh, základoškolských časoch úplne love brand a potom vlastne však to išlo úplne mimo môj štýl. A teraz zase, jak vydali album, tak úplne som bol, že wow, že však vlastne oni vedia aj, aj alternatívnejší zvuk vyťahnúť a úplne to šlape. A ty si spomenul, že, že si počúval rádio a že si kreslil popri tom a no. Čo kreslíš? No teraz už nekreslím, a ja som vtedy, ja som chcel študovať grafický dizajn a ja som Aha. si, ja som ešte vtedy aj hrával futbal, tak ja som si dizajnoval, ja som si vymyslel celú svoju futbalovú ligu, kde som si nadizajnoval všetky dresy, všetky týmy, som si vymyslel názvy, takéto veci som si vymýšľal, alebo grafity som kreslil a tak. Úplný žolík, úplný žolík. Projekt Jašenie. Fascinujúce úžasné. Neskutočné. No mne to poslal Miro, keď sme mali taký telefonát, že hovorím, že pozri si to na YouTube, len dobre, idem si to pozrieť. Z toho názvu mi bolo jasné, že teda bude to niečo, čo tu asi nejak akože není v tejto krajine. No ale keď som videl ten mood z toho videa, už len čo išlo a tých ľudí, tak som z toho akože dosť odpadol. Som rád, chlap. To veľmi rád počujem. A to je večer? To je večer, ale vlastne to je súčasťou toho konceptu, že ono to je vlastne úplne v náhodný deň alebo že to môže byť proste v kedykoľvek v pracovný deň, pretože to má iba dve hodiny, mm -hmm. je to od 8 do 10. A na ďalší deň proste ideš domov, do 11 spíš a keď chceš samozrejme, a na ďalší deň si proste v robote úplne v pohode a tým ako keby aj, aj pozývame možno nejakú novú cieľku, ktorá normálne akože už vyrastla z nejakého klabingového jasné, života, jasné. A, ale zároveň by sa radi vyjašili, vyslovene nie možno v tom, že sa rozbili práve, ale v tom duchu, že um, sa, sa, aj vypotili, vybláznili na hudbu, ale zároveň možno aj ocenili tú hudbu samotnú, že to nie je len o vyskákaní Prosím, sa, prídeš ale... tam, pozeráš sa na to si niekde v pozadí, keď chceš, tancuješ, keď nie počúvaš. A dobre, a čo Držíš. robíte potom s takými ľuďmi, ktorí za tie dve hodiny sa len tak načnú? Vieš čo, tak to už ty, vás, to už Ty, ty, prí, ty prí, na ďalšie jašenie, a už budú, už budú načnutí, už budú vedieť, že už sa nemôžu Nie, načínať. Ale tam tam, ale, tam prídeš, stojíš, počuť si desperados, ideš ďalej, vieš? No jasné, je to, je, to, je to hlavne úplne voľné, že proste ne, nemôžeš niekomu povedať, že toto teraz rob, toto nerob. Uh -huh. Ale ten koncept je tak postavený, že ak keby tým ľuďom to automaticky, aj mne ako účastníkovi, keby som tam bol, to automaticky ti dopne, že proste jednoducho to to je strašne veľa vnemov mojich s klubov, aj z rôznych koncertov, aj ako účastník, aj ako, aj ako vystupujúci, ktoré sa mi páčili, nepáčili a tak som to všetko nejak dal dokopy, že nejaký ideálny pre mňa formát, ktorý by mohol byť. Že ak keby, mňa napríklad ma strašne hneva, že ľudia neprichádzajú na začiatky akcií. Proste, mm -hmm. že kedy začína akcia, mm -hmm. to je... Videl si to niekde vo svete, toto? Takýto koncept? Nie, nevi akože nie. Ono je to... Lebo asi. Keď tak počúvame, tak asi máš pocestované, tak Berlín je, to je alma mater elektronickej hudby na hey, svete. Hej, ale, ale úprimne, ja som tam vlastne ešte nikdy ani nebol v nejakom klube, ja som okay. tam zatiaľ, že fakt, že ja tam makám, že ja som v Berlíne a makám, ja som, ani nemám moc pochodeného toho v Berlíne. Lebo... A si tam ako hudobník? Ale... Áno, áno, my tam máme vlastne kapelu based in Berlin. A proste ja tam prídem a cvičíme, cvičíme, cvičíme. Potom ideme niekedy si kúpiť nejaké oblečenie, ideme sa napapať a potom spíme a potom ideme znova cvičiť, cvičiť, cvičiť. Teraz sme mali vlastne také 5 mesiacov a začína nám turné teraz. Uh -huh. A slovo jašenie vzniklo spontánne. Vzniklo to spontánne, ale to už vlastne, ja som, ja som to dávnejšie vymyslel, keď vlastne hitla korona. Áno. Um, tak ja som. ja som študujem marketing, marketingovú komunikáciu a veľmi, veľmi ma vždy bavilo pozerať videá DJ setov a tak som chcel, že proste začnem natáčať, teraz je ten moment, tak som spravil jednu, jednu, taký, jeden taký stream a nazval som to, že karanténne jašenie. Proste tak nejak s kamošmi sa nejak rozprávali a nejak z toho, z toho rozhovoru vznikol ten názov, že karanténne jašenie, dal som to von a, a ľuďom to proste začalo rezonovať v ušiach a, a už nebolo, že, že proste kedy ty ako ja, moje meno Young Estet Mm -hmm. ské, kedy budeš ty hrať uh, ako Young Estate, ale všetci boli, že kedy bude ďalšie jašenie, kedy bude ďalšie jašenie. Ok. Takže už to tak ako nejako som zistil, že to slovo dobre funguje, tak som to tak dal. Ale do zahraničia to určite dobre nefunguje. Že keby mal byť <laughs> jašenie... Sa nie, to... no, jashenie. Jashenie, ale to už, to už je jak jakša skoro. <laughs> vy sa nebránite rôznym žánrom, lebo tam za hodinu dokáže ísť... Uh... Justin Timberlake a o 20 minút na to dokáže ísť houseový track Switch a bit patchy no. a veľa, veľa, veľa iného. Mne sa toto páči, toto robia Skrillex a Fred again, že oni v behom minúty, čo si myslíš, že ide houseový track, ide dubstep, ktorý fakt ide chvíľu potom potiahnuť ten jog a ide niečo úplne diametrálne odlišné, aby to vyvolalo tú emociu, alebo sa to robí, že že to vrátiš späť backspinom a jedeš, že doby drop a dáš ho ešte raz napríklad, hej? Hej, no, ja si myslím, že to aj celé tak prichádza s dnešnou dobou, ktorá je strašne rýchla a ten, ak, že attention span je strašne krátky, že, že, že ľudia proste potrebujú stále nové vnemy a ako keby aj do vkusu ľudí sa to podľa mňa odráža, že... že málo monotónnych pesničiek, alebo, alebo celkovo, že, že, že monotónnejšie DJ sety sú často menej zaujímavé pre ľudí, si myslím, ale ja nehovorím, že sú zlé napríklad. Mm -hmm. Ja tomu všetkému rozumiem, aj, aj, aj techno proste vie veľmi meditačne pôsobiť a ja zase to je úplne iná vec, techno DJ set, ale ja mám proste rád aj, aj rýchle mixy a tak ďalej, že mne sa, akože, že za mňa ja som sa napríklad učil proste mixovať na hiphope a, a repe a trepe, mm -hmm. A tam je to podľa mňa oveľa ťažšie. Aj som počúval teraz nejaký rozhovor z VKTRD. On, robí, on učí DJing na LFO okay, uh, okay, u Janka okay. kráľa. Uh -huh. On hovoril, že niektorí ľudia, teda, že tam proste prídu ľudia a dávajú mu, že prídu so svojím repertoárom na USBčku a na tom sa učia mixovať, ale že keď prichádzajú ľudia vlastne s hýbopom, e trepom, tak väčšinou im skôr hovorí, že nech sa skúšia do toho hausu, že proste na tom sa to lepšie učí lebo je to také. Áno, lebo v v, re, v repe tam sú to, a sú tri dlhé vieš, dlho, dlho hip tak tam máš iba pár sekundové frekvencie, hej. ktoré, no, no, no. Cez ktoré musíš tie treky poznať no. od A po Z a musíš ich premiešať. No, a to je ako keby triky, aby to neznalo príliš, že to je sek, ano. ale aby to zároveň bolo plynulé. Áno. Tak ja som sa ako keby na tomto učil, a možno aj to nejak učilo moju cestu potom ďalej a ja ten druh mixovania nejaký robím, ale tak niekedy aj dlhé mixy mám rád, neviem. Podľa mňa tak, akože jedno s druhým, ale to, čo si hovoril, že miešanie tých žánrov a štýlov, tak to je, to je taký berlínsky štýl za mňa. Podľa mňa, že tam aj celkovo v rámci party zrazu máš niekedy, že v polke party zrazu skončí DJ set a prídu tam nejaké typky, nezačnú ja tam robiť meditáciu. Potom tam príde kapela, po DJ-ovi zahra kapela a potom znova nabehne DJ. že Proste uh -huh. tam to my tu nemáme a ja si myslím, že to tu príde za nejaký čas. Uh -huh. Teraz akože ne, nebude to úplne súvisieť, ale nápadlo mi pritom, tom, sa bavíme o tom, že to miešanie tých žánrov, mňa to veľmi baví a preto ma baví aj Skrillex a Fredegen a Tito, ale keď bol naposledy v Bratislave Don Diablo, bol v Inchebe, tak ja som tam hral warm up, potom som išiel hrať niekde inde a musel som sa ešte vrátiť do Incheby a už to už bolo nejak 5 hodín ráno a keď som sa vracal, už ľudia odchádzali, už boli kade tade, tak z jedného okna otvoreného som počul hudbu, ale inú, bol to nejaké R&B a, a takýto žáner, a teraz som hľadal týpka, a našiel som ho, on že poď, poď sem, poď sem. Otvorené dvere, backstage vzadu, nejaká miestnosť, ktorá bola klasická izba, alebo nejaká taká miestnosť. Tma, úplná tma. Bolo tam asi 20 ľudí a niekto hral. Hral Fugees, Prodigy, takéto veci. Ten človek, ktorý hral, to vyzeralo ako školské lavice, alebo také tie bufetové stoly, tam mal playere, a pult, a bol zohnutý a ja teraz pozerám a Čávo mi hovorí, pozri na ňo, pozri na ňa. Pozerám a to je Don Diablo. Čiže on dohral svoju show a potom pre 20 ľudí tam hral takéto veci. Neviem, čo to bolo, či to bola nejaká afterka alebo čo, neviem. Ale zabilo ma, že, že ten playlist bol úplne iný ako na hlavnom stage. Hm. Ja chcem k tomu podotknúť, že ja si myslím, že to je aj... Začínajú byť tieto koncep koncepty veľmi úspešné a prejdem aj k tomu, sa vrátim trošku naspäť k tej svedy žalzmafii. Lebo nie je na teba vyvíjaný tlak. Môžeš byť ako taká slobodná... Je, je, je veľa umelcov, sa vracia k tým svojim koreňom, keď nebol na nich vyvíjaný tlak a veľa ľudí to nevie pochopiť, lebo ich spoznalo na základe nejakých komerčných hitov a neviem čo, ale vracajú sa k tomu, aby mohli naozaj vydať, čo chcú. A toto je na tom Fredegen a Skrillexovi dobré, že, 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 stále majú tú hudobnú slobodu v princípe, že, že strielajú treky, ktoré oni v podstate majú radi a není tam na tom kalkul, veš. A toto je možno, že tá budúcnosť DJingu, alebo preto to môže byť tak, tak úspešné, čo ľudia majú radi, že to je taká tá, tá esencia prirodzenosti. Vieš? No, presne. A, a, spontánnosti, tak by som to nazval. Že podľa mňa to strašne, že, že dlhú, dlhú dobu teraz bol DJing veľmi, veľmi taký, že akože, podľa mňa, že strojený, alebo ako to nazvať, že taký veľmi formálny. Áno, máš tam a show. Proste, máš, máš normálne tam... intro k DJ setu. Áno, Čo, vôbec není ni zle, podľa mňa. áno, vec, COčka, ohne a zrazu dojdú ti títo traja. A, v teplákoch. A, a, v, a, a, v, a v, proste v teplákoch, a, na, v teplákoch a, na Madison Square Garden alebo na, pred koačele, na Koachele. Bavíme sa o troch DJ-och, kto troch by nepoznal. DJ o troch Fred Gen, Fred Gans, a tento, Fortet. A to sú tipci, ktorí v stredu ohlasia, že idú vypredať Madison Square Garden v New Yorku a štvrtok ju majú vypredanú. No, 20 minút, no. Že no, no, som, no, no, no. no, A, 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 a niektorí DJ chystajú proste turné, no. jak Swedish House Mafia a, potom, to. A potom rušia koncerty, a rušia koncerty, nemajú koncety, nedajú, nedajú to. Takže možno, že máš pravdu, že toto je také, o takej novej spontánnosti. Je, tá spontánnosť, poľa mňa začína kráľovať a presne aj v tej šovke, čo si hovoril, že plamene, neviem čo, tak Proste v ten Madison Square Garden to bolo veľmi jednoduché aj čo sa týka techniky svetelnej. Čo oni čo... mali lampy na aby... No, stolové áno, lampy, aby oni, videli to, to na... oni už majú, že si prinesú svoju lampičku, len aby no, to bol vibe sú, proste. Oni sú už žoldysoví DJ, vieš. No. <laughs> DJskú, ale... Od... My mi, mikrofón nastojáme ešte v Čiže o toto, to, o, o toto, o tú spontánnosť viašení. Áno. Akože snažíme sa to, ale zároveň tým, že to je natáčané celé, um, tak je tam akási taká vec pre toho DJ-a, že buď aspoň trošku pripravený, uh -huh. že ja som zároveň aj to chcel trošku engaričnúť, lebo mne sa to zase úplne nepáčilo, že, že veľa DJ-stúd niekedy, že fakt, že neriešia až príliš, že to nie je tá taká pekná spontánnosť, že wow, že prídem uvidím, čo bude, ale až úplne, že máš, máš, máš to uriti, fakt, že, uh -huh. že ti to je jedno. A ako, že čo hráš. A že, tak ako keby, že ja som chcel trošku trošku postrčiť DJ-ov aj v tom, že aby trošku porozmýšľali nad tou muzikalitou toho DJ-setu a nejak to nejak to vystávali. Dnes je ten deň, deň, ktorý prišiel po včerajšku a zajtra to už nebude. Dnešok má špeciálnu príchuť, presne ako Desperados. Tak ho nepremárni a skús niečo nové. Daj si Desperados originál či Desperados Mojito alebo skús novinku Desperados Strawberry Margarita. Nestačí? Nafúkni každú party na XXL s 5-litrovým súdkom Desperados originál. Poď do toho a prilej do dňa zážitok. Desperados. Dep, depth, like depth, it's like ja by som chcel prísť na najbližšie jašenie, lebo ja si dám Desperado si 1, možno 2, možno 3, uvidíme ako to dopadne. Lebo tiež je taký farebný, tiež je pestrý a, a ja mám taký dobrý vibe na party, keď som s týmto drinkom, takže najbližšie som tam budem v prvej rade, potom aby ste vedeli všetci. Jak je to z marketingového hľadiska? Toto je trošku také, také triky a zaujímavé, lebo, lebo ja som to, za, že, že ako keby marketingová ja som sa nad tým zamýšľal, keď som vytváral ten koncept, mm -hmm. ale akože úprimne seba kriticky hovorím, že ten marketing veľmi slabo riešim zatiaľ, od, odkedy to začalo, že on ten z toho vznikol taký nejaký love brand, ktorý mm -hmm. ktorého sa, alebo mám pocit, že vzniká, som to tak vycítil, že vlastne ľudia si o tom sami začali hovoriť, strašne organicky sa to začalo šíriť, že ak keby Prvýkrát som súčasťou niečoho, čo vlastne vymyslíš, nejaký brand, ktorý si sám sebe robí reklamu, aký Od začiatku, tým, aký je. Až Party to, je proste, to je sen každého marketéra. že ty Totálne. vlastne... To, ako... ako že, vieš, že, že tu, keď ako kapela alebo producent vydávaš track, tak musíš strašnú kampaň tomu robiť. Dneska už každý bez kampane už takmer nemáš, si to ľudia ani nepustia, mm -hmm. lebo toľko je hudby. Ale keď máš niektoré veľké mená, tak oni sú fakt takí, že oni ani nedajú vedieť, že to vyjde a iba... Iba dajú, že opäť minút vychádza nový album a opäť minút vychádza nový trek a, a, a jednoducho on je tak milovaný tými ľuďmi, tá jeho značka, to jeho meno, že tam nabehnú a brutálne o tom si proste naredíte všetci, uh, píšu a toto sa mi vždy páčilo a mám pocit, že to Jašene má taký potenciál. a Úprimne, že v marketingovo veľmi slabo, ja som ani žiadne médiá neriešil, ani nič vôbec. Takže no ja to... si to pamätám, že sa to po tej prvej edícii sa to extrémne rozšírilo, strašne veľa ľudí to dávalo na story a ocitli sa tam ľudia, ktorí vlastne aj možno ani nevedeli, že, že to bude mať taký dopad. No. A vlastne po tých YouTube videách to úplne, že úplne niekde inde. Odstredilo to tak, že my akože v tomto podcaste môžeme povedať, že vy sa že chceme tam hrať. No, že, že vy budete na pohode. Áno, na hlavnom stage. Budeme na pohode. Na hlavnom, respektíve pred hlavným stážom, Pred hlavným stage. Jak k tomu príde aby sa človek. Lebo to je. Pohoda je pre mňa najvyššia možné ocenenie, že tam človek môže byť v Slovenskej republike. Proste viac sa nedá. Spraviť je to značka kvality a hlavne všetkého, čo umelec môže mať, je proste tento festival. Súhlasím, milujem pohodu. Proste pohoda je najlepšia. No náhodou musíš byť správny čas na správnom mieste. Oni to zaregistrovali, a hneď mi vlastne Chalan Nutial písal, že toto to tam, ja to tam strašne chcem a že pošli mi nejaké videjka z toho, som mu rýchlo posielal chalanom, čo to natáčali, že pošlite mi rýchlo nejaké, nejakú nízku kvalitu, okamžite nejaké vy, vystrihneme niečo z toho a pošleme. Poslali sme, napísal som k tomu nejaký krátky popis, že vlastne o čom to je celý ten koncept a oni si to pustili, všetci páčilo sa im. To a sme tam. No Takže viem si to predstaviť ako nejaké ja, stany, jašenie. No počkaj, ja on ti teraz, teraz ty povedz, že povedz tie sloty, čo sme, ty si tu nebol. Aha. No, no my budeme hrať vlastne pohodaj tento rok o deň dlhšia, je od stredy už, lebo je sviatok vtedy mhm. a je ťaž, ťažšia dopravná situácia, tak aby ľudia tak postupnejšie prichádzali. No a, a bude ale v stredu ešte uzavretý ten areál a budú otvorené iba stanové mestečka, v ktorých budú nejaké pop-up koncerty, pop-up parties a my tam vlastne budeme úplne tak, že pop-up medzi ľuďmi na runway a okolo nás budú ľudia. Ale to je, že oni, tie mestečka sú oddelené, čiže my zahráme jedno jašenie v jednom Aha. a potom prejdeme a zahráme druhé jašenie v druhom. Jak viny viči. No. Jeden hrá v Európe a druhý v Amerike. <laughs> Ale to bude ako, že, že budú, budú, stále tí istí, tiež s týmito rootboysákmi, ktorými budeme teraz mať to jašenie 2, mm -hmm. tak na tejto pohode uh, budeme tam tieto dve veci a potom ešte máme vítanie slnka, čo bude vlastne pred hlavným stageom. Um, ono to býva na hlavnom stage normálne, ale teraz vlastne sme sa tak dohodli, že aj v rámci nášho konceptu im to tak sedí a bude to pekné, keď sa dáme medzi ľudí dole. ale teda na rozdiel, aby si všetci nemysleli, že len proste kopírujeme tú kovačelu a týchto troch frajerov, tak uh, akože tento koncept je fakt taký, že úplne blízko ľudí, že bez zabran, že my fakt budeme tam mať iba jeden stolík, playere, a ľudia okolo. Čo by si si prijal s tým projektom, alebo čo je taký tvoj cieľ? Lebo určite to je kvalita, nie je kvantita. Samozrejme, to, to určite, že ako keby... Ja presne aj preto možno úplne nehrotím ten marketing teraz, aj keď samozrejme ja to vlastne aj budem mať ako svoju diplomovú prácu, že chcem, chcem sa na to trošku Fakt? aj nejako pozrieť. Hej. No a ja jak, som... sa, jak sa volá odborne, ja nie diplomová práca, neviem. Vieš čo, mňa sa to bude volať, bude to mať niečo akože s brand buildingom. Okay. Um, že brand building v oblasti kultúry, hudby, alebo ne, parties, alebo niečo. A.K.A. AK, <laughs> neviem, neviem vôbec, lebo ja som, ja si teraz predlžujem o rok štúdium, že ja už som aj, aj zoštatnicoval aj všetko, ale ešte diplomovku som nespravil, takže okay. toto Až budem ale počkaj, otázka bola, že aha, že sen určite to je o tej kvalite a môj taký sen je, že aby ľudia sa o tom rozprávali, ale ani nie o jašení ako takom, ale o tých DJ-och, ktorí tam prídu zahra Každá značka potrebuje mať tvár, čiže teraz som tam ja a ja na každom jašení hrám jeden z tých dvoch DJ setov, okay. ale postupne chcem akože sa od toho odpájať, že nebyť tam stále hrať DJ set na každej, ale skôr riešiť tú dramaturgiu a priťahovať pekné mená a nerobiť to úplne o sebe, ale že chcem, aby presne ten spotlight bol na tých DJ-och a bol na tej hudbe samotnej. Mňa strašne fascinuje v zahraničí ako sa riešia DJ sety, že ako ľudia riešia, keď sa sú tam nejaké ID, ktoré ľudia nepoznajú, že nevydané veci, četujú si to, vymieňajú si to, nahrávajú si to, posielajú si to z Ázie do, do Ameriky, do Afriky, proste takto cestuje tá hudba a tie konverzácie o tom a ja to volám také, že hudobné geekovstvo a ja to strašne milujem a strašne túžim vytvárať ten priestor pre tých ľudí a lebo ja si myslím, že takí, ľudí, takí ľudia na Slovensku sú, aj keď sme mali, malá krajina, ako keby najviac vytvárať to podhubie pre takýchto ľudí, aby, aby to proste to... Tí ľudia majú okolo seba také mikroscény a možno, že je to, že nemajú spôsob, ako by sa dostali hore a pritom sú možno, že aj vyskilovaní a majú okolo seba fakt, že výborné komunity. Len proste presne sú, mali by byť projekty, ktoré by ich objavovali. Je niečo... Čo ti teraz na DJskej scéne chýba, alebo čo, čo myslíš, že by sa mohlo polepšiť a zlepšiť? Taký... Veľa vecí, podľa mňa. No ale také, že ktoré ty má, že ktoré vidí, že, že idú dobrým smerom a mohli by sa zlepšiť. No, a čo si ty myslíš? Najprv povedz mi ty najprv. Ja osobne si myslím, že mm, DJing vyžaduje osobnosti, ktoré majú svoju tvár bez toho, aby keď príde nejaký trend tak sa k nemu utiekajú a o dva roky vlastne zistia, že išli nejakým trendom a zabudli na vlastnú tvár a pritom keby, lebo je niekedy je normálne, že, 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 že je pokles. Mne sa to stalo pár rokov dozadu, keď vlastne prišlo nejako Melodic Techno alebo niečo také, tak som zabudol, prečo ľudia za mnou chodili, lebo to bolo to komerčné alebo neviem čo, to, to znamená absolútne tá moja škatúka a chcel som byť niečím, čo bolo vtedy trendové, ale ľudia mi to neuverili. A a byť jednoducho osobnosťou je, je veľmi náročné a budovať si tú komunitu, ktorá veľmi, veľmi, veľmi dlho trvá. Proste v muzike nájsť si svoje miesto veľmi dlho trvá. Musíš prejsť strašnými, strašnými vecami hore a dole, aby si bol naozaj výrazná osobnosť a nie každý to má v sebe byť takou tou osobnosťou a niekedy je lepšie byť takou, takým tým, aby som to nedonestoval, niekedy je taký, lepšie byť takým nevýrazným rezidentom, ale silným pilierom, lebo je, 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 je dobr, mať mať veľa silných pilierov a je málo ľudí môžu byť silné vedúce osobnosti. A toto zistiť je akože podľa mňa veľmi dôležité. Ale myslím si, že najdôležitejšia vec je, je byť sám sebou a vybudovať si komunitu. Že strašne veľa ľudí chce uh, rýchlo fame, čísla a neviem čo a zabúda zabudá, e, pracovať na takom kraude okolo, čo je myslím si, že jedna z najpodstatnejších vecí, ktorá sa teraz v DJingu má budovať a je ja, to budúcnosť. Ja si myslím, že to, čo si hovoril, že byť sám sebou, tak to, to, si, aj, to aj za mňa je také kľúčové alebo čo by som možno, že nejak tak najviac sa snažil pozmeniť že, že tá autenticita je podľa mňa úplne najdôležitejšia. Aj pre mňa to napríklad bolo, že veľmi to dlho trvalo, kým to nejak prišlo, tak nejak sa zocelilo. Ale že proste mať vlastnú tvár a nenechať sa úplne ovplyvniť, napríklad tým, že na akú akciu ideš hrať. Mm -hmm. Že to je taký môj prístup k tomu. On je vlastne úplne opačný, ako všade od všetkých modrých DJ-ov že vlastne read the crowd a že vlastne prispôsobuj tomu svoje hranie. Ale ja sa snažím hrať tak, že hrám to, čo ma baví a prispôsobujem ľudí na to, aby to uh -huh. prijali. Keď porovnávaš však Berlín, máš tam niečo a porovnávaš Slovensko, približujeme už sa... Lebo ja mám pocit, že my už sme vyrovnaní svetu. Že či to aj ty tak vieš povedať, že Slováci naozaj vedia toho DJ-a nacitiť a vytvoriť atmosféru tak, ako vidíme z videí vo svete. Lebo takto tak, akože prirodzene prirovnávaš že či už vieš, že ten crowd na Slovensku je naozaj, má, má to svetové meritko, že je svetový. Myslím si, že áno. Len akože menej početný, lebo, je, lebo sme menší, ale myslím si, že áno. A myslím si, že teraz tak svíta na, na fakt výborné časy, že je. Ja som nemohol ani lepšie skončiť. Maťo Herceg Jašenie a ja som podcený, že si to bolo, sledujte, sledujte, sledujte tento, tento projekt, lebo ja som, ja som strašný fanošik, ja idem. to je brutál. Ja idem, desperados a idem. <laughs> ďakujem aj, muši, chlapci, idem. ja vám chcem poďakovať za pozvanie, že vlastne vy ste, vy ste ľudia, aj, aj ty vlastne, Mirko, že uh, ste ľudia, že ja som vlastne tú hudbu kedysi aj počúval a tak ďalej, ale potom som sa od toho oddelil a vlastne, že úplne mimo môjho sveta, mimo môjho štýlu a tak ďalej, ale že vlastne dostať uznanie aj od niekoho, ako ste vy a zároveň ja uznávam vašu prácu a Mirko, tvoju energiu, čo od toho dávaš, ja <laughs> úplne nemôžem z toho. <laughs> tak akože, že, že si to vôbec zaregistrujete a ja som strašne rád, že som tu mohol no, byť. Milanko to bude teraz pozerať. Ja tam chcem ísť. <laughs> to ja tam tam ísť. A, do, a dojdete, ale to je vlastne to možno tiež, ja ešte som zabudol povedať, že no, súčasťou povedz. toho konceptu je, že nemáme žiadne guest listy. Že, okay. je, že proste to tam ide, tak si musí kúpiť no, ten lístok. No ideš. Koľko je teraz posledných lístkov? 20 asi lístkov posledných. No, tak posledný. dneska kúpuješ. Lebo ako keby tým som chcel dosiahnuť, aby, no. aby si ľudia viac vážili tú hudbu, lebo fakt je veľa, veľa akcií, že zadarmo, poslednú dobu. Uh -huh. Zabudni na klasiku, daj si hudbu, tanec, party. A potom after party a po nej afterku. Daj si všetko, ďaká Desperados. Prilej do dňa zážitok. To už sa nedalo proste ani, ja som sa nepýtal nikoho, tak som to rovno kúpil. Ja sa to pamätám, to bola japonská mutácia áno, Expedia, kúpil si to v Jenoch. Hej, si hej, v Jenoch, cez Google Translate ako to sa dalo, keď si dal toho Svetého Paprika Vian... Eh, paprika. Svetého Patrika. Títo chalani sú špecialisti na to, ako precestovať svet za čo najmenej peňazí. Si myslíš, že ideš na francúzsku rivieru, ale kúpiš si letenku do níšu To ešte dopadneš dobre potom. Jasné, a lacnejšie, čiže v podstate ušetril. No a teraz ti prezradia ich typy, triky, heky a vychytávky, ako sa aj ty môžeš dostať k oveľa lacnejším letenkám a búknúť si ubytko na druhom konci sveta mega výhodné. Napríklad ja sa úspešne vyhýbam Airbnb, už dlhodobo ešte nikdy som cesta nebýval. Ani ja, ja som raz tomu dal šancu, to kývke som išiel a mi to zrušil. Tak som si povedal, že... Dovidenia. Víkend v Hongkongu? Vianoce na Filipínach? Možno sleduješ Tour de Svet alebo cestuj za menej na Instagrame alebo Facebooku. Odteraz môžeš chalanov aj počúvať. V Mexiko všeobecne sú verejné popláže, uh -huh. takže môžeš ísť hoci kam. Ako môže. v Chorvátsku? našom obľúbenom. Ja som v Chorvátsku napríklad nikdy ešte nebol. Tak to je veľká hamba. Typy triky, nápady, šikovná hlacno <laughs> po svete. Cestovatelia a travel bloggeri. Mateo, Dano, Tony Roman v spoločnom podcaste Tour de Svet. Zbog ti